Edita a Tibor sa rozviedli. Nastal boj o majetok. Kto dostane viac? Nebyť mňa, tak tú firmu nikdy nezaloží. To je totálna sprostosť. Podnikanie bol od začiatku môj nápad. Jeho úlet s asistentkou, ktorú sme prijali, stal našu firmu takmer život. Čo, aké podpasovky tu na tú Gabiku vyťahuješ? Všetko, čo sa týka firmy, robil Tibor. Ona tam bola nič, iba bábka. On je ako obyčajný radový zamestnanec, len s platom šéfa. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.